Ahojte, téma Ideas veľakrát prináša nádherné, neprehliadnutelné a jedný z vôbec najoceňovanejších setov medzi fanúšikmi. No u mňa má tiež svoje miesto. Dnes sa pozrieme na to, čo stojí za Lego Ideas a ako sa napríklad aj váš výtvor môže dostať do regálov obchodov a predávať sa ako oficiálny set. No okrem toho, že si môžete splniť svoje staviteľské sny, dokážete aj celkom slušne zarobiť. Ako som načrtol, téma Ideas je zhmotnením návrhov setov od fanúšikov. Poďme sa však najprv pozrieť trošku do histórie, ako vôbec došlo k tomu, že fanúšikovia dostali možnosť jednak si vybrať, aké sety sa dostanú do predaja a predstaviteľov priniesť jedinečnú možnosť, ako sa ukázať. Od začiatku milénia začínalo Lego hľadať smer, ako sa viac približiť k svojim fanúšikom a viac ich angažovať. Inovácie, ktoré prichádzali z radou dospelých staviteľov, zaujali Lego natoľko, že začali zapájať fanúšikov do vývojového procesu. Fascinovaní všetkými nápadmi, ktoré prichádzali, sa rozhodli urobiť nejakú iniciatívu, ktorá bude viac zameraná práve komunitu staviteľov. Celé to začalo úplne nevinne v roku 2008 ako experiment spoluprácou medzi Lego Group a japonskou firmou Kuso. Kuso po preklade z japončiny znamená fantázia. Areo to teda bolo situované iba na Japonsko a bolo potrebné mať minimálne 13 rokov, aby ste sa vedeli prihlásiť na platformu a 18 a viac a zároveň získať aspoň 1000 hlasov na set, aby sa dostal na posúdenie do Lega a mal šancu stať sa oficiálnym setom. Ak mal tvorca menej ako 18 rokov, tak v prípade výberu jeho setu musel mať povolenie od rodičov na to, aby sa set mohol vyrábať. Ten úplne prvý set, ktorý sa stal oficiálnym a bolo možné ho kúpiť, bola ponorka Shinkai 6500, vydaná vo februári roku 2011, ktorej predaj bol limitovaný práve iba na Japonsko. Jedná sa model ponorky od japonskej firmy Mitsubishi, ktorá bola priekopníkom v prieskume podmorského dna, ktorá je alebo bola schopná sa ponoriť do hĺbky 6500 metrov. Tento set sa dá na Briglinku s cenovkou za New Shield v priemere 1200 € a vyrobených bolo iba 10 000 kusov. Ako nová sa predávala v prepočte na niečo okolo 50 €, takže ak ste to kúpili v tom čase, tak to bol fakt dobrý deal. Tento krok bol úspešný a Kuso prešiel zo pár zmenami. Zo zamerania na japonský trh sa upustilo a hneď ďalší rok prišiel ďalší set, a to Hayabusa. Vytvorený na základe kozmickej lode japonskej vesmírnej agentúry, ktorá v roku 2003 započala misiu na asteroid, aby v roku 2010 priniesla vzorky úspešne na Zem. Bola tak vôbec prvou, ktorá sa vrátila z prieskumu asteroidu 25143 Itokawa. Zároveň bol prvým setom v Ideas, kde sa vôbec objavila figurka. Set bol najprv vydaný v marci 2012 v Japonsku a v júli toho istého roku medzinárodne. Touto zmenou zmenili podmienky pre sety z 1000 na 10 000 hlasov a nasledoval obrovský úspech a v očiach Lega priam nečakaný. Ako program rástol, mal až 500 000 členov. Pod Kuso prišli ešte ďalšie 3 sety. Tým tretím setom bol Minecraft Microworld, štvrtý bol DeLorean z návratu do budúcnosti a posledným setom vydaným pod Kuso bolo vozítko NASA Curiosity. Následne 30. apríla 2014 sa Kuso a celá platforma, ktorá bola dovtedy označovaná ako beta stránka, premenovalo na Ideas a celá platforma prešla obrovskými zmenami. A presunula sa pod spoločnosť Chaordix, dúfam, že to hovorím správne, s ktorou Lego Group prevádzkuje Ideas platformu doteraz. No a prvým setom, ktorý vyšiel po zmene, bol legendárny Cadillac s krotiteľov duchov so štvoricou hlavných hrdinov. Pomedzi tých najznámejších a najlepších setov, ktoré by som vypichol, a berte to iba ako môj výber, je určite A-Frame Cabin, Barracuda Bay, dom zo sám doma, stredovekú kovárňu a napríklad motorizovaný maják. Okrem iného viete, že Slovensko má v Ideas tiež svoju stopu. Návrh Slováka Tomáša Letenaja sa stal víťazom v projekte Hudba do našich uší a v oktobri 2021 sa tak na svetlo sveta dostal set Fender Stratocoaster. No a čo sa týka minuloročných víťazov, tak tento rok sa dočkáme setu z Dungeons and Dragons, setu z Čelusti, domu Kalenovcov z Twilight Sagy, čo mu teda neúplne rozumiem, a za mňa najkrajší botanickú záhradu, ktorý vyzerá absolútne úžasne. No a medzi tým už tento rok stihla výsť ikonická londýnska telefónna budka. Len upozorním, nespomenul som všetky, vypichol som iba niektoré, takže tých setov, ktoré vyšlo a ktoré ešte prísť majú, je o niečo viacej. Nie všetky návrhy, ktoré získali hlasy a vyhrali, sa však ale dostali do reálnej produkcie, lebo ich Lego zamietlo. Pôvodne sa prihlášky mohli týkať absolútne čohokoľvek bez akýchkoľvek obmedzení na veľkosť alebo typ stavby. Lego pristúpilo ku kroku a oznámili obmedzenia vrátane používania nových foriem na diely, zákazu duševného vlastníctva vo vlastníctve napríklad konkurenčných hračkárskych spoločností a obsahu pre dospelých. V roku 2016 prišlo ďalšie obmedzenie na veľkosť, ktorý bol stanovený na maximálny počet 3000 dielikov. V 2017 prišlo zasa obmedzenie týkajúce sa návrhov, ktoré už Lego vyrába pod licenciou, teda napríklad Harry Potter alebo Star Wars. Takto stroskotali napríklad sety založené na seriále Firefly, Osud mŕtvych alebo My Little Pony, ktoré vlastní konkurenčné Hasbro. A rovnako tak aj Zelda kvôli potrebe výroby príliš veľa nových
foriem. LEGO ale nevylúčilo vznik samostatnej Zelda témy do budúcna. Napríklad v októbri roku 2015 prvýkrát neboli vybraté žiadne sety kvôli porušeniam pravidiel. Ako celkovo list tých rejectnutých setov je na veľmi dlhé scrollovanie. Zaujímavosťou je ale napríklad Titanic, ktorý bol pôvodne zamietnutý z Ideas, ale neskôr vznikol ako set pod Icons. Dôvodom na to bola pravdepodobne veľkosť setu. No ale fakt, že aktuálne sa jedná o najdlhší model Lega, tak to bol určite perfektný krok. Za sety viete hlasovať aj vy. Stačí ísť na stránku ideas.lego.com, založiť si tam účet, no a ste tam. No a tu vidíte zoznam setov, za ktoré viete aktuálne hlasovať a majú šancu dostať sa do výroby. A čo robiť v prípade, ak chcete, aby práve váš set bol tým, ktorý by sa mal dostať do výroby? Musíte svoj nápad pridať kombináciou písomného popisu setu a vzorového setu z kociek, alebo to robí aj v programoch. Kliknete na Submit Idea. Keď to spravíte, tak prvá podmienka je, aby počas 60 dní získal váš projekt 100 hlasov na kvalifikáciu do ďalšieho kola. Potom máte rok na získanie 1000 hlasov, no a po tomto milníku ďalších 6 mesiacov na získanie 5000 hlasov. Následne zasa ďalších 6 mesiacov na 10 000. Potom ako hitnete túto hranicu, tak gratulujem. Váš set sa dostáva na posúdenie dizajnerom do Lega. A ak prejde, nasleduje fine-tuning setu, do ktorého úprav by ste mali byť zahrnutí, no a je to tam, ste hviezda. A okrem väčšnej slávy, to má aj taký celkom skvelý bonus. Dostávate od Lega 10 kusov vášho setu. Okrem toho budete spomínaní priamo v sete ako dizajner a to najlepšie sú 1% tantiemy z predaja vášho setu. No ak to máte radi matiku, tak pri hre s kalkulačkou sa viete dostať k zaujímavým cifrám. Tak ak máte ambíciu dostať váš set do regálov, držím každému z vás peste. Ak sa vám video páčilo, hoďte nám odber a dajte o nás vedieť aj svojim kamarátom a známym, aby sme spoločne mohli rásť. A spomínam to práve preto, pretože pre vás na kanále plánujeme súťaž. Všetky jej podmienky a to, čo sa bude týkať tá hlavná cena tej súťaže, si povieme trošku neskôr, tak buďte pripravení a sledujte náš kanál. Určite nám napíšte do komentárov, čo si o Ideas myslíte vy, no a aké sety máte doma. Lego zdar!